Čaute všetci, dnes som tu s mojím bratrancom. Čaute všetci. No a dnes budeme hrať penaltový rozstrel, ako keby, OK? Takže pravidlá sú jasné, hrá sa do 5. Áno? Áno. Alebo dáme tak, že 5 penalt, ak to dá viac gólov? Dobrá, a keď to skončí 0-0? Tak potom Je je to remíza. to remíza. Dobre. Nie, poď ti kľudne. Je to dvojtuka. Ticho. Dobre, idem ja. Takže, počkaj, či má víno? Je víno loptu. OK, je. Takže idem kopnúť. Chytaj. Dobre, je to gól. Takže som dal gól. A vyhrávam 1-0. Ideš ty. Je to zatiaľ moja prvá penálta. Dám, jak sa končí. Áno, chytám. Ale OK. Takže kopal si z niekade tade. Prepáčte mi, ak to je o milimetre ďalej alebo bližšie. Ale ja si myslím, že niekde stade. A idem na to. To si vychytal na čiare. Takže tady ješ ty. OK, toto nie je gól. Prepačte za malé skočenie, ale idem ja, devčatá pohľad. OK, myslím, že to bude stade. A idem na to. A dávam gól. Moja tretia penálta. A dal som gól, takže 2-1. Či 2-0. Ale dobre, nevadí. Takže idem ja. Dobre, idem ja. Idem na to. Prestrelil som do ruku. Takže moja štvrtá penálta je úspešná. 3-0. Či 3-1, prepáč. Tady? Neviem. OK, a moja posledná penálta, ktorá musí byť gólová. OK, idem na to. Dobre, je to gól, uchytil som to. Takže, ešte ideš ty, ale pravdepodobne som to vyhral. Daj si bližšie, to je ďaleko veľmi. Tak? OK? OK, chytám. Takže toto video som vyhral. Tak čaute!